Veľmi dobre poznám Mariu Teresu, Manuel. Neodišla by na haciendu, keby nevedela, že za celým tým kšeftom je veľmi veľa peňazí. Nezdá sa ti zvláštne, miláčik? Prečo vlastne z toho dobrého kšeftu neťažili skôr? Manuel, je to jasné ako facka. Môj strýko skrachoval, ale v rukáve mal schovaný ďalší tromf. Rezervu. Sám si povedal, že hacienda má oveľa väčšiu hodnotu ako to, čo práve stratil. Uvedomuješ si, čo to znamená? Starý pokrytec. 20 rokov sa priateľíme a nikdy nič ani necekol. Nehovor takto o mojom strýkovi. Zapamätaj si, že budem jeho jedinou dedičkou, kocúrik. Samozrejme až po Marii Terese. Alessio, Remigio, urobte prosím vás niečo, zastavte ich! Čo sa deje, patronka? Simon a Santos sa bijú mačetami. Prosím vás, urobte niečo, kým si neublížia. A aký máš plán? Chceš ju zhodiť zo strechy mrakodrapu, aby si zdedila celý jej majetok? Urobila by som to s najväčším pôžitkom. Ale... Vieš, mám naozaj neprekonateľný strach z výšok. Keď som mala 17. narodeniny, nešťastne som spadla zo strechy domu svojich rodičov. Milovala som sa tam práve so šoférom. Si perverzná potvora. A to sa ti páči. Lebo ty si takisto perverzný. A mám ti pomôcť? Mali by sme sa porozprávať o peniazoch. Skôr ako vlezieme do sprchy. A o akej sume to hovoríme? Takže dostanem sa na tú haciendu a zahrám dobré dievčatko. Ponúknem Marii Terese finančnú pomoc, aby som si ju tým naklonila, vieš? Isto ju bude potrebovať, pretože skrachovala. A tak sa dostanem na post spoločničky. Zbabelec! Písa ako chlap! Keďže si neterou toho starého, ktorý už tiež nebude dlho nažive, pripravíš ho všetko však. Isabela, aké si ty zlé dievčatko. Veru zlé, veľmi zlé dievčatko. Nechcem ťa za nepriateľku. Nie, kocúrik môj, nie, nikdy. To sa nestane. Nikdy. Keď budeme my dvaja držať stále pekne spolu, zoberieme jej všetko jej poberieme. A ja sa stanem jedinou majiteľkou všetkého. A potom sa s tebou podelím. O všetko? Jeden z nás dvoch zomrie! Kázal si zabiť mojich ľudí, mužov i ženy! Si prekliatý klamár! Krv tiekla kvôli tebe! Kvôli tvojim plánom, aby ti zostala La Tormenta! Za ováranie mi draho zaplatíš! Čo si o sebe myslíš? Si obyčajný darebák! Úbohý čeľadník, ktorý sa nosí ako majiteľ! Čeľadník je pracovitý človek, ale ty si len obyčajný vrah! Ak vyťahli mačety, potom je to boj na život a na smrť! Čože? Preboha! Alessio, nie! Oddelte ich od seba! Nie! Alessio, rýchlo! Prinies mi pušku, no tak! Čože? Prinies mi pušku, rýchlo!